Je tu 9. diel série EduPace Yeti. V dnešnom dieli sa budeme venovať spojovacej karte. Mám pripravený zvukový súbor a obrázky. Ten zvukový súbor si môžeme vypočuť, je to rozhovor. Tak rozhovor máme, potom tu mám obrázky označené číslami 1 a 2, pretože keď budeme používať tú spojovaciu kartu, tá by nedokázala rozlišiť medzi dvoma rovnakými obrázkami. Keby som použil takýto obrázok dvakrát, tak by mal s tým EduPage problém. Podobne mám aj dvakrát obrázok pre UI. To číslo určuje, ako poradí povedala danú frázu. Prejdeme teda do EduPage. Som v nemeckom jazyku, prejdem do príprav, do pozdravov a ideme vytvárať kartu spájanie. Môžeme tu samozrejme spájať text a tu platí to isté obmedzenie, čo aj pre tých obrázkoch. Nemôžeme mať rovnaké slova, napríklad Anton, Anton. Musíme to nejako rozlišiť. Takže najskôr si dám text. Text bude kto čo hovorí. Po nemecky je to nasledovne. Môžem to dať tučným písmom. A pod to dám aj slovenský preklad. Kto čo hovorí. Vyberiem si prvý obrázok. Antona 1. Ten hovorí najskôr. Dobrý deň, skratka tak. Isto je vlastne presne naopak ako u nás. U nás, keď nechcete povedať dobrý deň, poviete dobrý, Nemci povedia deň. Teraz môžem dať znova toho Antona, ale teraz dvojku. Jeho druhá fráza bude pri lúčení čist. To je vlastne to, čo znie úplne na konci. Potrebujem prehlasované U. Zmením si klávesnicu na nemeckú. A nájdem prehlasované U, idem späť na slovenčinu. Čís. Teraz idem na tú UI. Najskôr si nájdem UI jednotku. A UI na úvod sa pozdraví haj. Nemci, na rozdiel od Francúzov, nemajú problémy s používaním anglických slovíčiek. A ešte UI dvojku a tá sa rozlúči slovami dovidenia. Do skorého videnia. Bis bald. Bis znamená do a bald je skoro do skora. Do skorého videnia. Karty môžem usporiadať v móde spájania, takže nechám to. No a môžem to ísť vyskúšať, takže uložím to. A idem to prehrať. Nemusím to označiť ako vybrané. Ale sa mi musí podariť kliknúť na túto šipku. Dám si to na celú obrazovku, to som mám dať skôr. Takže
Anton najskôr pozdraví slovíčkom tak, takže presuniem tú odpoveď. Juli pozdraví slovom aj, pridávam to k jednotke. Potom Juli sa rozlúči Bisbald a Anton povie čís. Musím aj tú poslednú odpoveď priradiť a dám si to skontrolovať. Končím túto lekciu, kde som sa venoval peknej karte menom spájanie.